Ja by som chcela z celého srdca všetkým svojim fanúšikom, všetkým ľuďom, ktorí ma podporujú, všetkým ľuďom, ktorým možno tým, čo robím, robím radosť, zaželať najkrajšie Vianoce na svete. Veľa lásky, veľa pokoja, nech ich prežijete v kruhu svojich najbližších, s ľuďmi, ktorých naozaj máte radi a ktorých milujete. A nech si oddychnete, dúfam, že aj ja. A hlavne všetkým želám pokoj. Pokoj, svetlý pokoj a kľud. A nech sme šťastní.